Tak, a je to oficiálne. Už dnes až 96% ľudí, ktorí nakupujú online, pozerajú online videá. Návštevníci ostávajú na web stránke v priemere o 2 minúty dlhšie, ak je na nej video. Tento fakt zároveň zvyšuje pravdepodobnosť nákupu až o 64%. Tieto informácie uvádza spoločnosť Comscore, ktorá je svetovým lídrom v oblasti merania a analýzy internetového obchodu. Pýtate sa, ako to súvisí práve s vami? Jednoducho, ak podnikáte a zatiaľ ešte nevyužívate online video pri svojom podnikaní, tak nechávate na stole peniaze, ktoré si s radosťou zoberie niekto druhý. A pritom úplne zbytočne, pretože v dnešnej dobe, ak dokážete stlačiť nahrávacie tlačítko, potom si dokážete vyrobiť aj svoje vlastné video. Vytvorenie vlastného videa nebolo nikdy lacnejšie a jednoduchšie, ako je tomu práve dnes. Z tohto dôvodu naberá online video obrovskú silu. Toto potvrdzujú experti z celého sveta, napríklad spoločnosť Cisco, ktorá je svetovým lídrom v oblasti IT, zverejnila svoju správu, podľa ktorej v roku 2017 až 69% obsahu bude prezeraného na internete vo forme videa. To znamená, že už o 4 roky viac ako 2/3 celosvetového internetu ovládne online video. Na Slovensku a v Čechách využíva video zatiaľ len hrstka podnikateľov. Za 2-3 roky však bude situácia už kompletne iná. Video bude bežnou súčasťou každej kvalitnej a úspešnej web stránky. Neviem ako vy, ale ja už teraz aktívne video využívam, pretože, ako hovorí Timothy Ferris, najlepšia rybačka je tam, kde je najmenej rybárov. Z tohto dôvodu som vytvoril aj praktický kurz Video Academy 2013, na ktorom účastníkov naučím, ako jednoducho a pohodlne využívať video vo svojom podnikaní. Ale pozor, tohto kurzu sa môže tento rok zúčastniť iba 36 ľudí. Robím to preto, aby títo 36 najrýchlejší podnikatelia získali nácko, konkurenčnú výhodu pred ostatnými, pretože vo videu sa skrýva obrovská sila a chcem, aby ju využili tí najrýchlejší. Ak vám dávajú tieto informácie zmysel, potom si určite uvedomujete, že videokomunikácia je vlna budúcnosti, na ktorú teraz môžete naskočiť aj vy. Ste teda pripravení sa zviesť? Ak áno, potom si pozrite túto videopozvánku do Video Academy 2013. Moje meno je František Kozáček a teraz vás srdečne pozývam do môjho domáceho nahrávacieho štúdia, kde vám spolu s mojím osobným asistentom ukážeme, v čom sa skrýva tá najväčšia sila online videa. Zároveň sa dozviete, v čom môže Video Academy 2013 pomôcť práve vám.